neísť, lebo keď bude strieľať, to bude na hlavičku. On bude tam vlám na staré, že koľko vybavené. Pára. To keď ho hodíš, tak ho netrafíš, vystartuje. Keby našiel škulinku, vieš, to je hodnejšie. Vidíš ten super. Vidíš to od Dominikona? Vidím. Máme pod ním? Keby si šiel tak je to... Nie? Tam hoď. To si ďaleko hodil. Do tej medery. Naprav sa, kopnem do hlavy. Zajistíš to. A ty to máš aj pre istotu. Ty náhodou. Jo, čo len za sebe. Čo len za sebe, nie? Dávaj pozor. Nedá sa ti tam streliť? Jebni mu. Leží. Leží? Leží už tu na bruchu. Jak máš kolu? Hej, dobrá, Andina. Ti hovorím, máš to drahé dneska. Žiadne komiati to nebudú dneska. Dneska ideme do šenku. Na ne dáme si niekde na ešte oldo máš. Tam má divateľ, čo? Čak ty až tam máš kulinku v kúzo. A ona asi tie prastie... Vieš, keď si odrnieš puškou. Ale však až ju stará vyplatí. Lebo stará tam bola tiež, lebo kryty tam takto lietali. No. Bude toto určite ten? No jasné. Tu to mám dole. Ale ja som ho netrafil. Ja toto, čo si strieľal, no? Tá je dobrá, Andina. Chyť ho. Chyť ho. Chyť ho. Ale sa to zašije. Čo? Čo si čakal? Cítiš, že jak sa mrzí? Čo? Jak vonia. Musíš cítiť. Drž tu. Čo, už nemôžeš linku držať? Na. Počkaj, to pes súvol. Jedni mu na hlavu a hotovo. Jo, To bolo také jednoduché. skús, jak je Andina a klopni si. Andy! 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 Teraz nepôjde, kde piči. Neboj sa, bude šanca, nechaj ju, nech sa naučí.
už len nožikom, jojo. Ešte kopcuje. Aj dobre, babi. No. Tu je. No, tuto. Aj dobrá. Miro, poď ten super, vyťahneme. Áno, tvoja. Andrej, daj telefon, nakamerujeme to trošku. To je ono. Tak je Fuj. dobrý. Tak je dobré. Tuto. A som ho trafil potom hen tam. Aha. Ty necítiš, jak smrdí, jak Ale toto je tá prvá rana.